som to bol strašne najviac na svete. Tak teraz to daj, prosím ťa, a... A teraz. V pohode? Ale žiješ, hej? Nie. Ale nie, to je v pohode. To je bežný pás toto, to bolo ešte dobré. Ale... Si zadnou pegou si chytil do toho tam. Ale teraz to dáš. No ja však viem, čo som hodil.